Haló, ste na dráte. Haló, ako sa máte? Ako sa voláte? Dobre ma počujete? Čo práve teraz robíte? No tak, ako sa máte? Čím sa zabávate? Dobre z okna vidíte? A kde ste boli? Na Kráľovej holi. Koľko to tam stojí? Čo mi hovoríte? A čo si o tom myslíte? Haló, prepáčte. Haló! No tak haló, prečo mlčíte? Prečo nič nehovoríte? Počúvajte, ako vyzeráte a kde ste boli, haló, na Kráľovej holi, haló, niečo vás boli, ako sa máte, dobre ma počujete, všetkému dobre rozumiete, haló, haló, prepáčte, to nie je normálne, to nie je obyčajné, alebo nie je to zvyčajné, som chcel povedať. Čo prosím, zabehať teraz a nevadí vám mráz. Čože alebo vlastné, čiže vám nevadí mráz. Bežte prosím tam, kde za mestom je zráz. Napnite všetky svaly, ktoré máte v tele a na celé mesto pozrite sa smele a potom mi povedzte, čo vidíte, ako sa cítite, ako sa máte, ako sa voláte, ako vyzeráte, plne sa sústredite, niekedy bol ste už v strate. A čo si o tom myslíte?